Ahojte dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Máme tu ďalší diel z horárne. Je nádherné počasie, slniečko svieti, stromy kvitnú a ja mám radosť a plno energie do roboty. Takže neváhajme a poďme na to. Štít 1 na prednej strane sme v minulom dieli dokončili, takže nás čaká logicky štít 2 vzadu. Niet na čo čakať, začal som pripravovať dosky. Je to absolútne tá prvá najpodstatnejšia robota, pretože najprv ich musím narezať, potom ich musím poriadne prebrúsiť a nakoniec nalakovať, takže to musím robiť s jednodenným predstihom. Občas, keď tak pílim kraj, tak zabudnem ho odpíliť niekde v strede, aby sa nestalo presne toto. Čiže sa mi to proste zlomí a odtrhne na konci pod neuveriteľnou váhou celého zadu. Nevadí, stalo sa to teraz, tak to proste na konci odpílim a môžem pokračovať v práci. Z predošlých videí sme sa poučili dvakrát meraj a raz rež, preto som si radšej zbehol dozadu si ešte raz to okno celé odmerať, aby som tie dosky náhodou nenarezal kratšie ako by mali byť. Keď som si bol istý rozmermi, mohol som sa do toho pustiť a všetko poriadne narezať. S prichádzajúcou jarou a krásnym počasím mám jeden malý problém. Nechce sa mi strihať videá. Skrátka, keď vidím, aké je vonku nádherné počasie, nechce sa mi ani zamák sedieť vnútri. Chcem byť non-stop vonku a non-stop pracovať. Je to skrátka o dosť lepšie ako v zime. Nuž, ale povinnosti nepustia. Našťastie si ten notebook viem preniesť von a strihať videá napríklad aj zvonku. Takže, no, dá sa to nejako zvládnuť. Keď som mal všetky dosky narezané, stačila už len tá posledná robota a to poriadne to prebrúsiť. Musím povedať, že to brúsenie... Kedysi som ho mal rád, bola to taká príjemná oddychová činnosť, kedysi ste skrátka zapli brúsku a sústredili ste sa len na to. Ma to trošku hnevá. Nemôžem pritom počúvať hudbu, je to strašne hlučné. Ale urobiť to treba, takže čím skôr to spravím, tým skôr to budem mať hotové. Keď som to mal prebrúsené, stačí tá posledná fáza a to je poriadne to nalakovať. Lakovanie je už jedna z tých príjemnejších činností, dokonca pritom nevzniká žiaden hluk. Len sa pozrite na tie krásy. Len sa na to pozrite. Keď by ste mohli cítiť aj tú nádhernú a neskutočnú vôňu. Všade okolo mňa je nádherná zeleň, neskutočne veľa rozkvitnutých voňavých čerešní a neuveriteľne príjemná jarná atmosféra v obklopení prírody. Skrátka to tu absolútne a neuveriteľne milujem. A ešte k tomu je to aj moja práca. To je naozaj neuveriteľné. Nechám vám tu chvíľku ticha, aby ste to mohli nasať. Jediný rušivý element som bol ja. No, nič, poďme ďalej. Keď dosky vyschli, mohol som ich skrátka privrtať k rámu a urobiť tak druhý rám. Áno, presne tak, druhý rám. Takže som tak aj učinil. Vyzeralo to celkom dobre. Tie dosky a drevá sú naozaj krásne. Keď ich človek pekne prebrúsi a nalakuje, vyzerá to proste skvelo. Občas ma však rám neposlúchal a nechcel stáť, tak som ho musel niečím podopreť, aby som mohol v kľude pracovať. Len sa pozrite na tie dosky, aké sú krásne. Budú sa absolútne úžasne vyjímať na okne. Keď som mal rám hotový, mohol som sa presunúť dozadu. Skôr ako celé okno osadím, musím tu samozrejme vybudovať štít. Tak ako vpredu, tak aj vzadu, s jediným rozdielom. Bude to tu o dosť jednoduchšie, pretože sem budem osádzať iba jedno veľké okno. Taktiež sa tu dá pohybovať o niečo jednoduchšie, pretože sme sem povyhadzovali plno dosiek. No a teraz vám ukážem tvrdú realitu zo života stavbárov a stolárov. No, my starí mazáci makáme s náradím, kým slúži.
Ešte sa s ňou dá zaznačovať. Presne, je to o tom, že sme šetrní a že makáme, kým sa dá. Vôbec to nie je zapričinené tým, že proste nemám žiadnu ďalšiu ceruzku a vždy zabudnem kúpiť novú. Nie, vôbec. Ja sa budem modliť, aby mi táto ceruzka vystačila do konca budovania štítu a vrhnem sa do roboty. Meranie, rezanie, vrtanie a tak ďalej. Veď už to poznáte. Štít nie je nič náročné a nič zložité, ale za to je to robota, ktorá ma neskutočne teší, pretože esteticky neuveriteľne krásne vylepší celú strechu. Keďže som sa na budovanie štítu neskutočne tešil, makal som v podstate od rána až do noci. Proste som to chcel mať hotové. Skutočne ma tešila táto práca a hlavne som sa tešil na ten výsledok. Ako krásne to bude vyzerať. Začal som teda budovať, zaznačoval som si stred, vyznačil som si presne, kde bude okno a ešte som rozmýšľal nad tým, ako ho vlastne osadím. Či ho dám trošku vyššie, alebo trošku nižšie. Predsa len je tam nejaká tá vôľa v tom, ako vysoko a nízko ho môžem umiestniť. Počas premýšľania som samozrejme pokračoval v budovaní. Jedno veľké okno bude v strede a keď som si vyznačil tieto časti, mohol som skrátka budovať ďalej. Tento štít je naozaj na okraji celého stavania a strechy. A musím povedať, že výšky mi nie sú moc príjemné. Hoď som len pár metrov nad zemou. Človek by si povedal, že po postavení celej strechy už bude zvyknutý, ale nie. Stále to je nepríjemné. Ešte predtým, ako som usadil ďalšie hranoly na štít, tak som si samozrejme zdvihol celý rám okna hore, pretože potom by som ho tam dostával pomerne ťažko. Keď bol rám zdvihnutý, rovno som ho tam aj osadil. Rám bude položený takmer až úplne dole, a to z jednoduchého dôvodu. Celý strop zadnej časti, čo bude obývačka, bude vlastne otvorený. Strop nebude ničím zakrytý. Mám v pláne tam medzi väzníky osadiť sieť. Čo je celkom moderné a je to proste cool, čo si budeme. Celkom ma zaujal nápad, že keď tam budú siete a okno bude až úplne dole, tak pri tom, ako bude človek ležať v tej sieti, po prípade čítať knižku alebo len tak relaxovať, tak bude mať presne pred očami a pred ksichtom nádherné obrovské okno, z ktorého sa bude môcť dívať na prírodu. Už teraz sa teším, aké úžasné to bude vo výsledku, až to bude môcť prvýkrát konečne otestovať. Ale predtým ma čaká ešte veľmi veľa roboty. Stavba štítu postupovala pomerne rýchlo. Neflákal som sa a makal som a musím povedať, že výsledky boli vidieť. Jediné, na čo sa neteším už teraz, je osádzanie paropriepustnej fólie spredu tohto štítu. No, to bude naozaj nepríjemné. Ale hádam to nejako zvládnem. Osádzanie parozábrannej fólie bude len jedna z viacerých prekážok. Tá druhá bude o niečo horšia. Budem to musieť celé aj poobkladať. Už teraz rozmýšľam, akým spôsobom to vymyslím. Napadlo ma nejaké lešenie. Sú dosť drahé, ale dajú sa aj prenajať. Ďalšia možnosť by bola nakúpiť plno paliet a z nich si urobiť nejaké provizorné lešenie. Uvidíme, ktorú možnosť zvolím. Jo, a v záhradke mi už vyšli prvé klíčky. Mám z toho neskutočnú radosť. Ide to naozaj dobre a rýchlo. Tráva začína rásť. Kozy sú samozrejme hladné a ja preto potrebujem po zime trošku
zúdržbovať svoj kroviňáč. Má to však jeden malý háčik. Minulý a predminulý rok som mu dal poriadne zabrať. Je treba narovnať celú lištu, poriadne ju treba aj prebrúsiť. No a čo je ten najväčší problém, ja som sa na jeseň trošku na krovináč vyprdol. Skrátka, ani len zvyšné palivo som z neho nevylial. Jo, vedel som, že pri prvom štartovaní to poriadne pocítim a tak aj bolo. No, moc sa o tento svoj stroj nestaram. Je to čisto moja chyba a nejdem sa vyhovárať. Skrátka som ho na jeseň vypol a už nezapol. A skrátka som sa vyprdol na jeho klasickú údržbu. Ak chcete, aby vám stroje vydržali, musíte sa o ne skrátka starať. Čím lepšie sa o ne budete starať, tým dlhšie vám vydržia. Krovináč sa mi našťastie podarilo nejako zúdržbovať, naštartovať a trošku prevetrať. Nasekal som trošku trávy pre kozičky, oni toho zožerú za deň poriadne veľa. Najviac im chudia konáriky, preto im občas nejaké hodím, ale hlavne majú radi trávičku. Treba ich poriadne krmiť, pretože síta koza je spokojná koza, menej demoluje a menej ničí. Keď boli hladné krky zasítené, mohol som sa vrhnúť do záhradky. Ako som vám už sľuboval a spomínal, toho roku chcem toho sadiť poriadne veľa. Mám pripravený záhon a nakúpil som plno plántikov. Teraz už iba zostáva všetkých zasadiť. Nie, že by som mal záhradkárčenie nejak extra rád. Áno, pestovanie je taká relaxačná a celkom príjemná činnosť. Ale veľa radšej sa pozerám na tie výsledky a hlavne, čo robím úplne najradšej, papám plody práce. Už sa teším, až si dám čerstvú a vynikajúcu zeleninku z mojej záhradky. Väčšinou, respektíve vždy keď som sadil, tak som to prehnal s množstvom zeleniny, ktorú som potom nestihol konzumovať. Preto som si povedal, že toho roku to urobím trošku skromnejšie. Taktiež je to zapričinené tým, že som obmedzený, čo sa miesta nasadenia týka. Neurobil som si nejak veľa kochlíkov. Kúpil som iba nejaké paradajky, cibulu, cukinu, uhorky a papriku. Je to taká klasika. Taktiež mám už zasadené reďkovky a hrášky. Nič veľké, nič rozsiahle. A aj napriek tomu mi veľmi rýchlo došlo miesto. Ja som mal našťastie ESO v rukáve. Jo, to čo počujete, to nie je štart rakety, to sú motorkári. Nechápte ma zle, proti gustu žiaden dišputát, ale keď ste niekde uprostred prírody a až tam počujete Kawasaki. Ja viem, že títo ľudia si myslia, že sú frajeri a vietor vo vlasoch sloboda, ale reakcia ľudí, ktorí to počujú, je asi takáto. Keď som to mal všetko hotové, záhradka bola nasadená, poriadne som ju popolieval a výsledok stal za to, už teraz to vyzerá vynikajúco. Predstavte si, aké krásne to bude, keď to všetko narastie, vyrastie a budú tam aj plodiny. Skrátka sa na to neskutočne teším. Malo to však jeden malý háčik, 2 cukiny zostali. Nedalo sa ich kúpiť menej, musel som kúpiť proste 4, no. Ako ďalšiu prácu som si dal trošku upratať okolo dvora, pretože, no... Zrazu som tu mal opäť strašne veľa bordelu. Eja. A to nie je dobre. Keď sa vám začne bordel kopiť, radšej si to upracte. Bude to vyzerať lepšie, vy budete mať lepší pocit a bude sa vám krajšie pracovať.
Keďže sme boli pre nejakú minerálnu vlnu, ktorú mi poslal jeden z divákov, za čo som mu neskutočne vďačný, ďakujem ti veľmi pekne, tak som vytiahol vozík a taktiež som vpredu vyložil tú minerálnu vlnu, ktorú som sa rozhodol teraz upratať. A keďže ešte nemám celkom vymyslené, kam ju dám, pravdepodobne zatiaľ pôjde hore na podkrovie, ale musím tam urobiť miesto, tak ju zatiaľ dám len pod strechu a naukladám ju skrátka do prívesného vozíku. Následne som si trošku poblbol s kozičkami. Róza je taká koza akrobatka. Keby som ju tak naučil chodiť, mohla by s tým ísť do cirkusu, čo poviete? Alebo vystupovať niekde. Koza dvojnohá. No, koza dvojnožka. No, to je jedno. Len Róza je vtipná. A videli ste už niekedy kvapku cikať? Ja viem, znie to divne, ale ona je to mini koza a hlavne vyzerá ako taký sud. Takže keď ciká, tak vyzerá ako vajíčko. Proste vajíčko. Uši dozadu, malá gula sa si čupne a ciká. Je to proste vtipné. Musel som ísť k ním do výbehu. Bolo tam veľmi veľa bás, ktoré postupom času pomaličky, ale isto obžrali. Takže tam zostalo strašne veľa konárikov. Jo, Róza ich bráni vlastným telom, ako môžete vidieť. Tieto konáre sú tam zbytočné a len tam zavadzajú. Takže som sa vrhol k ním do výbehu, aby som ich všetky poriadne popílil a odstránil. Nech tam skrátka nie sú. A tak ako to už býva, popri práci som sa ešte pokochal nádhernou obrovskou rozkvitnutou jabloňou. Keď som mal všetky konáre popílené, všetky som nahádzal hore na kopček, odkiaľ ich prehodím cez pod a odnesiem na obrovskú kopu dreva, ktorá je už naozaj gigantická. Vyzerá to ako nejaký plot proti dinosaurom a naozaj netuším, čo budem s tými konármi robiť. Toľko dreva. Človek je z toho až prekvapený, koľko toho dreva tam vzniklo. Je to fakt obrovská masa. Zrejme tie hrubšie ešte napílim ako palivové a tie menšie, no, netuším. Mohol by som z nich urobiť nejaký plot alebo niečo na ten štýl, no, to je jedno. Čím je teplejšie, tým menej kúrim. Avšak ja tu mám ešte strašne veľa odpadového dreva, ktorého by som sa strašne rád zbavil. Preto si občas ešte prikúrim. Tie večery bývajú ešte chladné. Keď som mal nejaký ten základ uprataný a aspoň trošku som mal okolo seba poriadok, mohol som sa vrhnúť na ďalšiu prácu. Keďže mi zostali ešte dve cukinky, rozhodol som sa, že urobím ďalší maličký provizorný kochlíček, kde tento rok tieto cukiny zasadím. Našiel som na to nejaké 4 rovnaké, veľké, hrubé dosky a urobil som z nich veľmi jednoduchý kvetináčik. Následne som začal navážať hlinu. Vyrovnal som jednu časť vedľa jedného staršieho vyvýšeného kochlíka, kde som umiestnil tento nový. Bol pekne rovný a už mi stačilo ho iba vyplniť hlinou. Je väčší než sa zdalo, takže tej hliny som musel priniesť zo pár fúrikov. Našťastie sa mi podarilo zohnať veľmi kvalitnú hlinu z tých kôp, ktoré sú všade okolo horárne a hlavne okolo pivničky. Keď som mal dosť hliny, stačilo to už len vyrovnať a zasadiť spomínané cukínky. Teraz to tak možno vyzerá, že je to zbytočne obrovský kochlík pre dve malinké cukiny. Ale kto už pestoval cukiny, tak vie, že takto malinké nezostanú. Nakoniec z nich môžu byť poriadni giganti, takže ten kochlík bude lepší veľký ako malý. No, aj keď som si hovoril, že toho roku toho budem sadiť málo, nakoniec mám celkom veľkú záhradku a dosť veľa zeleninky. No, nebudem sa sťažovať.
Keď som to mal hotové, mohol som sa pustiť do ďalšej práce. Takmer celý zvyšok týždňa som sa rozhodol venovať hoď nudnej, ale veľmi potrebnej činnosti. Na obklad štítov budem potrebovať obrovitánske množstvo dreva. Budem potrebovať veľmi pekné dosky, preto som jednu najprv priniesol a keď som si uvedomil, že má zlé rohy, tak som ju odnesol naspäť. Vybral som krajšiu a mohol som sa vrhnúť do práce. Budú to dosky také isté, ako som používal napríklad na strop. Zbrúsim kraje, vrch a urobím prekladaný obklad na štíte. Jediný problém je v tom, že na to, aby som to urobil, potrebujem veľmi veľa dosiek. Bude mi trvať dni, možno týždne, kým vybrúsim dostatočné množstvo dosiek. No, a je to veľmi nudná činnosť, takže z nej nebudem môcť ani toho veľa natáčať. Takže budem mať veľmi veľa hluchých miest, kde budem len brúsiť dosky. Teším sa. Aby som si trošku spestril robotu, alebo teda jednotvárne brúsenie, občas som popri tom robil nejakú inú činnosť, ako napríklad upratať výbeh kozám, keďže sa tam tých konárikov nakopilo veľmi veľa. Bazy, ktoré zjedli a konáre, ktoré im tam občas nahádžem, aby mali čo papať. Všetky som prehádzal poza plot a začal som ich nosiť na obrovitánsku kopu. Jo, a ľudia v komentároch pomôžte mi. Čo mám urobiť s tou kopou? Ako hovorím, hrubšie zrejme napílim a z tých tenších by mohol byť plot. Ale ak máte nejaký kreatívny nápad, ako by som mohol zužitkovať toto obrovské množstvo starých konárov, rozhodne si nechám veľmi rád odporúčiť niečo. Ďalšia z robot, ktoré občas robím, je trošku prerieďovanie týchto zadných ihličnanov, ktoré sú už naozaj obrovské a ťahajú sa na pozemok. Trošku to tam chcem presvetliť a zväčšiť, takže skracujem tie veľké konáre. To bol frajerský záber, čo? Ejo. Konáre neodrezávam len tak a nezahadzujem ich. Kozičky ich veľmi radi spapajú. Ihličie im chutí, síce ho nezjedia veľa a často, ale majú ho radi. Je pre nich dostatočne liečivé. No a potom sa stalo toto. Zničený. Úplne zdevastovaný a aj keď to nejako narovnám a napravím, tak už to nebude esteticky vyzerať pekne. Niekedy mám fakt chuť tie kozy proste urobiť z nich úlaž. Ale vždy, keď sa takto nahnevám, tak ma to potom prejde. A uvedomím si, že ich mám rád a nikdy by som im neublížil. Sú to moje kozičky. A ja im to odpustím. Sú to úžasné, inteligentné tvory. Pekných pár minút mi zabralo upravovanie a napravovanie škôd, ktoré spôsobila Róza. A táto časť plotu ju vždy veľmi fascinovala. Skrátka sa tadiaľ snaží prepchať a dvakrát tadiaľ už aj preletela. Takže som sa rozhodol, že je potrebné túto časť proste a skrátka upraviť a spevniť. Dal som tam ešte jeden stredový kolík a celé som to nejako vyrovnal. A aby bola slečna spokojná, tak som ju vypustil von, nech sa môže poriadne nažrať. No a taktiež začala rásť poriadne tráva a všade konáre, takže som vytiahol biosekačky. A je to super, nemusím to robiť ja. Keď boli biosekačky hotové a ja som mal časť dvora pokosenú, mohol som sa vrhnúť späť na brúsenie dosiek. Tam malí prdi závidia Róze, že môže byť vonku, ale Róza neutečie. Róza je hodná, takže ona môže byť vonku a papať čerstvú trávičku. Niektoré z dosiek som musel aj odkôrovať. To boli tie lepšie dosky, ale strašne to predĺžuje prácu. Už teraz vidím, že toto mi bude fakt trvať poriadne dlho. Ale to vôbec nevadí, ja sa predsa nikam neponáhlam. A výsledok rozhodne, ale určite bude stáť za to. No a tak ako to už býva, tak keď som mal skrátka dosť toho pílenia a brúsenia, bol som sa na ďalšiu činnosť. A prisahám, že túto miestnosť opratujem už, hádam, dúfam, naposledy.
Jasné, že ju neupratujem naposledy, no to je jedno. Vynosil som odtiaľ tie dosky, ktoré zostali, pretože sú pomerne vlhké a tu teda rozhodne nevyschnú. Takže som ich dal na kopu k ostatným, kde krásne môžu na čerstvom vzduchu schnúť. Vzniklo tu veľa bordelu a keďže už nepotrebujem veľa palivového dreva, je na čase toto miesto, kde som ho rezal, upratať. Všetko použiteľné palivové drevo som ešte nahádzal donútra a nasledovalo upratať všetko ostatné. Bolo potrebné taktiež trošku urobiť poriadok v garáži. Zbaviť sa veľkých big bagov a tiež to tam trošku pozametať. Začína tam byť fakt veľký bordel. No a to je koniec ďalšieho týždňa na horárni. Počasie je už nádherné, robota sa pomaly ale isto rozbieha a nás čaká ďalší nádherný rok na horárni, kde bude síce veľa roboty, ale tento raz sa už posúvame mílovými krokmi a celá horáreň začína vyzerať každým dielom o niečo krajšie a dokončenejšie. Na jeseň tohto roku horáreň už možno ani nespoznáte. Priatelia a dobrodruhovia, ja vám ďakujem za pozornosť. Ocením každú podporu. Ak chcete prispieť na túto tvorbu, na rekonštrukciu horárne alebo ma podporiť, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Je to skoro zadarmo a mne to neuveriteľne pomôže. Ďakujem. A ešte k tomu vám to aj umožní sledovať každý diel z horárne v predstihu. Vážim si taktiež každý like, prihlásenie sa na odber, zdieľanie videa alebo pekný komentár. Ďakujem, prajem vám krásny deň a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.